By the way, toto som dneska dostala, takže si to pôjdeme kúknúť, lebo ja neviem, čo v tom je, iba som to tak proste rozbalila, aby som sa s tým netrápila. Dobre, takže toto takto sa to otvára. Tak. Kamo, by the way. Tu je toto, takže kúkneme sa potom, čo je na spodu, ale by the way, kúkajte na to. Tu je to aj krásne zrkadielko, kámo. Kámo, budem si asi musieť umyť, kúkajte, aké je špinavé. Čus. A tu mám takúto, čo som ešte tiež dostala. Takže super. Dobre. Takže asi by sme mohli začať týmto. To je blush Swell. Tak nejak a predpokladám, že to je na líca, takže super. Tak to dáme toť. Teraz ideme na niečo druhé. Kámo, potom tu máme toto. To je Face Power. To je asi tá istá značka. To sú asi značky. Lebo aj tu je tá istá značka, aj tu. A tu je tiež tá istá značka. Takže toto je akože na celú tvár. Predpokladám. A asi predpokladám správne. Takže to je na tvár. Potom tu máme toto. Dobre. Toto telové, to budem používať asi na kruhy pod očami. Toto neviem, na čo budem používať a toto tiež. Takže potom tu máme takýto lipstick. A ak chcete ďalšie pokračovanie, tak dajte like a možno za chvíľku bude ďalšie pokračovanie. Takže čus.